Znie to neuveriteľne, ale príbeh kresťanského centra už trvá 20 rokov. Dodnes si pamätám na dva momenty veľmi silné, kedy Boh hovoril k môjmu vnútru ohľadom našej misie, ohľadom našej služby. Ten prvý z nich nás vystrelil, doslova katapultoval do nových zámkov. A tam sa to všetko začalo. Začali sme evangelizovať a slúžiť potrebám mesta a vzniklo z toho, narodilo sa z toho zvláštne Božie dielo. Neskôr, zhruba o 10 rokov, som bol na misii v Srbsku a v jednu noc mi Boh nedal spať. A vedel som, že Boh nás volá do Nitry, že nás volá, aby sme rozšírili svoje hranice, aby sme expandovali do nového mesta. Táto vízia sa rozšírala neskôr do miest ako Šala a Zlaté Moravce. Boh nás prepojil takou špeciálnou pavučinou s niekoľkými úžasnými lídrami a služobníkmi, spolu s ktorými vlastne sme mohli začať kresťanské centrum v Šali a v Zlatých Moravciach. Dnes máme bohoslužby v 4 mestách. Ak by sme zostali iba v jednom meste, nikdy by sme nezasiahli stovky ľudí, ktorí dnes, pretože sme boli poslušní Božiemu volaniu, ako zbor, ako spoločenstvo, môžu poznať Pána Ježiša. Každé mesto je iné. Nitra je náboženská metropola, Nové Zámky sú mesto s najväčšou rozvodovosťou v našej krajine, Šala a Zlaté Moravce, to sú mestá, kde je množstvo mladých ľudí, ktorí sú hladní po Bohu. Ale v každom jednom z týchto miest môžeme prinášať Božiu lásku do komunít, uprostred ktorých žijeme. A to je naše poslanie. Boh nás povolal, aby sme boli mesto položené na vrchu. Cirkev nemá žiť niekde v tieni, nemá žiť niekde ukrytá pod nádobou. My sme povolaní na to, aby sme žili ako geto. Máme výjsť von, máme svietiť, máme mať vplyv na komunity, kde žijeme. To je našim poslaním. Páči sa mi, čo povedal raz dávno John Wesley, známy anglický reformátor, povedal, že celý svet je moja farnosť. Toto je naše poslanie. Máme pastorovať mesto, kde nás Boh dal. Máme tam prinášať vplyv Božieho kráľovstva. A teraz tento vplyv sa má rozšíriť. Boh nás volá do novej sezóny, kde rozšíruje našu farnosť, náš rajón, náš revír. Miesto, kde slúžime, Boh chce rozšíriť, chce ho expandovať. Zdá sa, že Boh robí veci v našom príbehu v takých 10-ročných cykloch. Tých prvých 10 rokov to bol príbeh Nových Zámkov. Druhých 10 rokov príbeh Nitry, Šale a Zlatých Moraviec. Dnes stojíme znova na takejto historickej križovatke, keď sa potrebujeme nastaviť na to, čo sa Pán chystá robiť v ďalšom období, v tom období, ktoré je pred nami. Vždy je to tak, že to, čo máme dnes, nestačí na to, čo Pán chce robiť zajtra. Každý živý organizmus sa potrebuje meniť, transformovať, inovovať, inak zostarne alebo zomrie. V priebehu rokov sa zmenili aj v našom spoločenstve lídri, ľudia, slogany, budovy, ale poslanie vždy zostáva to isté. Názvy a adresy sa menia, ale poslanie a duch zostáva ten istý. Dnes sa potrebujeme tak reorganizovať, prenastaviť na nové obdobie. Chceme našu službu preorganizovať tak, aby sme skutočne boli jeden zbor, ktorý slúži, funguje, operuje v 4 mestách. Chceme tak zliať naše 4 služby do jednej, aby sme zostali verní svojmu poslaniu, ktoré nám Boh dal v origináli, na začiatku v štartovacej stanici. Bolo niekoľko momentov v mojom živote a v mojej službe, keď môžem povedať, že som skutočne počul Boží hlas. Boli to tie zlomové križovatky, ku ktorým som sa mnohokrát musel vrátiť a vedieť, že aj keď idem cez problémy, viem, že Boh ku mne hovoril a že som v centre Jeho vôle. Takýto moment som mal pred niekoľkými mesiacmi, keď úplne v nečakanej situácii som počul, že Boh ku mne hovoril. Boli to dve slova, Kristus mestu. A v môjom duchu som vedel, že to je niečo, čo sa týka našej identity, nášho poslania, našej vízie. Príbeh našej nálepky alebo nášho názvu je dlhý. Pamätám sa na ten deň, keď som montoval na budovu tabulu, ktorá mala názov Kresťanské centrum. Neskôr sa udomácnili ďalšie nálepky alebo ďalšie názvy ako mozaika, bridge alebo kompas. Kristus mestu je však názov, ktorý to všetko spája do jedného. Pretože o týchto dvoch identitách alebo týchto dvoch veciach je všetko, čo robíme. Je to o Kristovi a je to o meste. A našim poslaním je, aby Kristus bol poznaný mestom a aby mesto mohlo prísť ku Kristovi, spojiť tieto dve do jedného.
Ak by ste sa ma pýtali, čím krvácam, čím horím, čím žijem, čo je môjim a našim poslaním, našou víziou, tak je to Kristus mestu. Keď som chodil na biblickú školu, volala sa úplne inak, ako sa volá dnes. Za jej takmer storočný príbeh sa vystriedalo niekoľko názvov. Škola prorokov, Zion Bible Institute, Zion Bible College, North Point Bible College a podobne. Ale vždy, keď som sa tam vrátil, atmosféra bola tá istá. Ten duch je ten istý. To poslanie zostalo to isté. Podobne je to aj v našom príbehu. Niektoré veci sa môžu meniť, aj názov sa môže meniť, ale naše srdce zostáva to isté. Náš názov je dočasný, ale naše poslanie, naša vízia, naše srdce a Duch Boží, ktorý je v nás, to je konštanta, to sa nemení. Takže čo zostáva? Zostáva naša príslušnosť v Apoštolskej cirkvi na Slovensku. To je množina zborov, kam nás Boh dal. To je naše duchovné spoločenstvo. A dokonca aj niektoré z našich obľúbených názvov, ako napríklad Mozaika alebo Kompas, si ponecháme pre rôzne komunitné projekty a pre naše komunitné centra. Takisto sa veľmi nezmení vnútorný život spoločenstva. Naďalej budeme mávať bohoslužby, podobne ako doteraz, mládeže, detskú službu, chvály, spoločenstva, skupiny, evangelizácie. Mnohé z tých vecí, ktoré každý jeden človek, ktorý žije v spoločenstve, zažíva, zostanú naďalej rovnaké. Rovnako zostáva dôraz na učeníctvo, na evangelizáciu, na službu, vodcovstvo. To je niečo, čím sa budeme naďalej vyznačovať. Naďalej budeme mať hlad po prebudení a naďalej budeme vidieť, ako Boh nadprirodzene koná. V čom sa teraz zmeníme? V čom sa posunieme ďalej? Ako bude tá transformácia vyzerať? To prvé, čo sa zmení, je systém vodcovstva. A chceme ustanoviť starších v každej jednej lokalite, v Nitre, v Zámkoch, v Šali, v Zlatých Moravciach. To sú overení služobníci, lídri, ktorí majú skúsenosť v duchovnej službe a majú povolanie a srdce pre duchovnú službu, pre osobnú pastoráciu a tak ďalej. Chceme takisto nastaviť apoštolské vedenie. To znamená, že ten kľúčový regionálny tím, ktorý spolu slúžime už niekoľko rokov, chceme uvoľniť k tomu, aby mohol priniesť Božie kráľovstvo do nášho regiónu. Ako Efeským 4.11 hovorí, že Boh povolal ľudí ako apoštolov, prorokov, evangelistov, pastierov a učiteľov na budovanie svätých ku dielu služby. A to má za výsledok expanziu a rast v cirkvi, rast v Božom kráľovstve. Takisto sa zmení správcovstvo. Office, ekonomika, financie, proste tu chceme vidieť to, že sa posunieme v zmýšľaní, kde sme sebestační a úspešní spoločne ako jeden zbor v štyroch mestách. A takisto sa zmení názov, kde Kristus mestu je našou prorockou proklamáciou, našim prehlásením o tom, kto sme, kam ideme a čo je naše poslanie. Je to vzrušujúce. Otázkou na záver zostáva, že čo si užijeme cestou? Ako bude vyzerať táto transformácia? Nie je to zmena, je to premena, je to transformácia. Môžeš očakávať viac príležitostí pre tvoj rast. Boh ťa natiahne, vystrie ťa do nových víziev, do nových služieb. Tvoje obdarovania môžu byť viac použité pre Božie kráľovstvo. Môžeš očakávať takisto nový dôraz na učeníctvo a na učenické komunity. Chceme položiť väčšiu váhu na takéto nasledovanie Krista, ktoré si bude vyžadovať žiť evanjelium v prostredí, kde sme, kde sa pohybujeme. Môžeme očakávať viac zachránených ľudí. Určite aj tvojou túžbou je raz sa postaviť v nebi a vidieť tam zástup ľudí, ktorí sa dostali do Božieho kráľovstva, pretože sme boli verní nášmu poslaniu. Možno jeden z tých ľudí, alebo mnohí z nich prídu za tebou a povedia ti, že aj kvôli tebe som tu. Chcem ťa pozvať, aby si bol časťou tohto procesu. Chcem ťa pozvať, aby si bol partnerom tejto vízie Kristus mestu. Chcem ťa pozvať k tomu, aby si priložil svojho ducha, svoje srdce, svoje modlitby a takisto aj svoje talenty a obdarovania a vybojoval túto cestu s nami, aby sme mohli vidieť naše mestá pritiahnuté k Pánovi Ježišovi Kristovi. Kristus mestu.